To je super, že po dlhom čase operujem s takými tresami. Aby si nezvysáte. Tu na pán profesor ašpiruje na titul najhorší riaditeľ v dejinách nemocnice. Veľmi smiešné. Inak, keby to s tým novým riaditeľom nedopadlo dobre, bylo mi cti s vámi hrát, pánové. Čo trepete? Titanic, nepoznáte? Poznám, ale neviem, čo by nemalo dopadnúť dobre, pokiaľ sa riaditeľom nemôže stať anesteziológ, tak sme v suchu. No dobre, dobre, len sa toľko neondite, pán profesor. No, čo to? Čo si to požeral, chlapče? Preboha, a čo to je? To sú drogy. No, ten tam toho má. Jedno vrecko prasklo. Pri takejto dávke môže dostať infarkt. Musíme to vybrať. No. Choď si to rýchlo meniť. Choďte. Treba zavolať políciu. Tento pacient je zrejme pašerák drog. Zastava obehu. Resuscitujeme. Stupienok.